keď ste to na tej lodi predstavili, tú kandidátku, tak celkom zaujímavosťou bolo, že tam je pán Aloj Zlina, on je na 150. mieste. To je také trošku také Matovičovské, lebo pán Matovič presne je na konci na chvosti kandidátky vždy. Prečo je tam Aloj Zlina? Koho to bol nápad? Váš? No tak je, to, my... je to dohoda medzi ním a mnou a následne schválením tej republikovej rady. A v podstate takto sme sa dohodli, ale Zlina je výrazná osobnosť, tam ho bude dobre vidieť. To je podľa mňa jeden z troch kandidátov, ktorí majú, alebo jeden zo štyroch, ktorí majú reálnu šancu sa prekružkovať.